Som aj porovnávací nákup na Slovensku a v Poľsku v tom istom reťazci. No ten slovenský nákup dopadol úplne tragicky. Toastový chlieb Slováci nakupujú o 70% drahšie ako Poliaci. Cukor je na Slovensku o 60% drahší ako v Poľsku. Maslo je drahšie takmer o 100%. Jogurt máme drahší o 30%. Za ten istý čaj v tom istom obchode na Slovensku zaplatíte o 40% viac ako Poliaci. Za pol kila mletého mäsa si na Slovensku priplatíte o tretinu navyše. Absolútne totožné citróny. No tie na Slovensku stoja o 80% viac ako v Poľsku. To je absolútne neuveriteľné. Džús na veľkonočný stôl je u nás o 100% drahší ako v Poľsku. To znamená, že kým vy si kúpite jeden, Poliaci si za tie peniaze kúpia rovno dva. Takto by sme vedeli pokračovať do nekonečna, položku za položkou. No dôležitý je výsledok. Za tento veľkonočný nákup sme na Slovensku zaplatili 75 eur. Zatiaľ čo v Poľsku za tie isté potraviny v tom istom obchode len 55 eur. Dobre počujete, 20 eur úspora na jednom jedinom nákupe. Inak povedané, Slováci nakupujú tie isté potraviny o 40% drahšie ako Poliaci.